Takže ahojte ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu. Dneska tu máme také video vo veľmi zlých podmienkach, pretože nám tu prší. Ale ideme si tu odpáliť nejaké petardy do vody, hej, máme ich tu takto v sáčku. Nebudem ich tu ani vyberať, ani ukazovať, to si ukážeme, lebo všetko to tu mokne, to nechcem, aby tu zmokli, hej. Hodíme si ich tam do vody nejako. Dúfam, že to vyjde. Je to tu úplne iné, je tu viac vody, lebo minulého roku sme tu boli. Dalo sa ísť až tam dole a tam boli také kamene, ktorými sa dali zaťažiť také petardy, ako tu máme dneska, že Angry Bulldog, hej, ktoré majú plastové upchávky. A sme plánovali, že ich zaťažíme, pôjdu pod vodu a normálne buchnú, fajný výstrek vody urobia, ale nevidie to, takže asi buchnú na povrchu, neviem. Ale proste nie je to dobré, ale také sú podmienky, aké sú, hej, a video treba natočiť, takže ideme si tu podpaľovať nejaké petardy, hej. Dúfam, že nezmoknú, dúfam, že vybuchnú a poďme na to. Začneme takto nejakou devil petardou, tá pravdepodobne vybuchne na povrchu, idem ju odpáliť, idem tu na bok. No, čo som hovoril? Máme tu potom Dumbum dalaké pusto, ani neviem koľko má gramov, lebo to som dostal od kamaráta. Ale sa mi zdá, že 1 gram má, ideme si odpáliť, mala by mať aj záblesk, tak už dúfam, že vybuchne pod vodou. Zlyhala nám to už. Dáme si druhú, hádam nám vybuchne. No tak to už bolo lepšie. Ale je tu hlboká voda, proste je to zlé, je tu hlboká voda. A o tom, že veľakrát petarda zašla úplne tam za tie kríky, že nebolo ani vidno výbuch, o tom už ani nehovorím, ale potom ku koncu videa, kde budem odpaľovať silnejšie petardy, to bude lepšie, vtedy aj pekne bude vidno, aj to bude o mnoho zaujímavejšie, takže oplatí sa pozrieť si video. Ideme na polgramovú bombku. No a toto už bolo dobre, tu bol fajný zábor zadudnenia. Dáme si pirieť bombku, tá podľa mňa nevybuchne proste, lebo 3 zo 4 petard, čo som za život odpaľoval vo vode, týchto tu nevybuchli proste, takže len tak si dáme, hej. Zašla nám, vybuchla nám mimo záber, ale to bolo strašne slabé. Nechcem to tam vyťahovať z usačka, hej, kadijak, po poradí, tak dáme si ešte bombku polgramovú, čo tu mám náhradnú. No, toto už bolo dobré. Ideme asi na najlepšiu vec dnešného videa, Dumbum Middle 2,5 gramu stará. Toto očakávam od toho veľa. Oj, toto bolo fajné. Nevyšla voda hore, ale zadudnenie bolo poriadne. Poďme na starý Viper 1. 1,5 gramu sa mi zdá. Oj, toto bolo dobre. Tento bol aj minulého roku fajnový. 2018 rok. Skúsime si šaloného pirata. Ten, pozrite sa, plastové upchávky tiež vybuchne ako na povrchu, to neviem, čo nám dávať. Ešte sa nám viac rozpršalo, ale dáme si ho čo už. A išiel pod vodu, lebo som ho hodil z väčšej výšky. Bolo to v pohodičke. Pirat 2013 alebo 14 rok, posledný kus, čo mám, alebo predposledný. Neviem, či som už dneska jeden odpaľoval. Taký záblesk. Poďme ešte Dumbum Middle Original 2,5 gramov a ešte jednu si dáme, tá sa mi páčila veľmi. Aká škoda, stará Dumbum Middle, čo už. Ešte ten posledný pirát 2013 rok. No poď.
No, ten vybuchol dosť rýchlo. Prieť bombka, tých sa chcem zbaviť, lebo sú strašne slabé. Dá sa mimo záber, ale aj také sú podmienky, jak sú. Posunul som kameru, nech to je lepšie vidno, poďme na ten Viper. Fajnové, tie Vipery sa mi dajú proste lepšie, aj jak middle dumbumky, aj všetko. Poďme ešte na dumbum nano, to je proste. A praskla tam. Bolo to v pohodičke, trošku tak buchla nad vodou. Poďme si dať ešte prieť bombku, šalónny pirát. Toto bolo veľmi dobré, lebo bol to aj silnejší zvuk. A poďme asi na poslednú petardu dnešného dňa. Angry Bulldog. Tu bude podľa mňa rana, lebo toto sa nepotopí ani keby neviem čo. Poďme. A máme tu aj ránu na záver. Tu môžete vidieť, máme fajnovo, hej, kopec, takže sa nám to ozvalo. Myslím si, že na záver veľmi dobre. A to už bude aj všetko z tohto videa, pozrite sa, ako to tu je všetko mokré, takto tu podmienky parádne sú. Zdrháňa pred, pozrite sa, koľko blata tu je. Ja si už potom v aute poskladám toto všetko, lebo to tu na daždi sa mi nechce. Dajte aspoň odber, keď v takýchto podmienkach chodím natáčať, hej.